Keď sa konečne skončil školský rok aj v autoškole, strýčko Traktor a teta Mlátačka pozvali Túta na prázdniny k ním na vidiek. Túta ubytovali v starej stodole. Čerstvé seno rozvoniavalo tak omamne, že Tút musel v noci otvoriť vráta do húna. Tút až strpol. Takto asi vyzerajú víly alebo duchovia. Zrejme sa mi niečo zdalo, povedal si Tút a zatvoril oči. Sotva vyšlo slnko, strýčko s tetou už boli na kolesách a chystali sa na pole. Ako si sa vyspal? Videl som zvláštne zjavenie. Rútilo sa aspoň 50-kou, namiesto kolies malo 4 nohy a na krku dlhočízne vlasy. To bol Ďurko, rozosmiala sa Mlátačka. To je kôň. Tút žasol. Vždy si myslel, že kone existujú len v rozprávkach, ako trebárs draci alebo trpaslíci. Rozhodol sa, že sa s týmto tajomným tvorom zoznámi. Je tam niekto? Ja. Prepáč, ty si naozajstný kôň? Hej, plnokrvný, lipican, ak ti to niečo hovorí. Nevyznám sa v značkách koní, priznal sa Tút. A nechcel by si sa so mnou kamarátiť? Neviem, ja som, tak povediac, dieťa prírody a ty dieťa civilizácie. To nejde dokopy. Teda filozoficky, chápeš? Filozoficky nechápem, ale prakticky by sme sa mohli zahrať na naháňačku. Raz vyhral Tút, lebo bol rýchlejší, inokedy zase Ďurko, pretože mohol ísť, kade sa mu zachcelo. Máš výbornú akceleráciu a fantastický odpich. Určite by si mohol pretekať. Potom túžim celý život a ty si prvý, kto má pre mňa pochopenie. Lenže to nie je len tak. Musel by si trénovať. A tak trénovali. Tút jazdil vedľa Ďurka a každý deň zvyšoval rýchlosť. Ja už nevládzem. Čo som zo železa? Ešte 5 kilometrov. Nepoľavoval Tút a meral Ďurkovi rýchlosť na tachometri. Ďurko bol zo dňa na deň rýchlejší a tak sa rozhodli, že už pôjdu na dostihy. To je riadna diaľka. Tam nemôžem do zajtra dobehnúť, lamentoval Ďurko. Nefľukaj, ja ťa tam zaveziem, nasadni. V tom zbadali malý valník, na ktorom strýčko Zetor zvážal ďatelinu. Šli pomaly a preto museli cestovať aj v noci. Lenže po tme Tút nevidel na mapu a zablúdil. Ďurko teda navigoval podľa hviezd. Každý kvoň rozozná veľký voz od malého, takže nakoniec našli správny smer. Teraz to už pôjde ako po masle, sľuboval Tút. Ale nešlo. Zabudli totiž natankovať benzín. Keď som smedný, tak zatnem zuby a klušem silou vôle k najbližšiemu napájadlu. Nemáš ani potuchy o motore. S ním žiadna sila vôle ani nehne. Doteraz si viezol ty mňa, teraz zase podesiem ja teba. Konečne boli na mieste. Kone sa už zapisovali na štartovaciu listinu. Pribúdali tam samé zvučné mená. Primadona, Apollo, Nabuchodonozor. Ďurko z Veľkých Kapušian, ohlásil hrdo Tút. A meno jokeja? Čo prosím? Nechápal Tút. Kde máte jazdca? Jazdca nemáme.
Ale Ďurko sa vie riadiť sám. Je to veľmi inteligentný kôň. Bez jokeja pretekať nemôžete a nezdržujte ostatných. Ďurko zvesil hlavu a začal roniť slzy ako hrachy. Smutne sa vydali na spiatočnú cestu. Nehe mi zlyhajú brzdy, ak ten strašiak nevyzerá presne ako džokej. Za stajňami vysadili strašiaka do sedla. Priviaž ho poriadne, neho nestratíš, staral sa Tút a odviedol Ďurka na štart. Zohnali sme jazdca, hlásil Tút. Za okamih už boli v kojach a potom to začalo. Všetci džokeji popohnali kone. Ale Ďurka nikto nepohnal, nuž stál a prekvapene pozeral, čo sa deje. Bež, bež! To nie je kôň, to je osol! Hneval sa Tút a trúbil na Ďurka zo všetkých síl. Neboj sa, už bežím! Ešte, že mám tú silu, ole! Jasal Ďurko a predstavil si v duchu Tútov tachometer, na ktorom sa ručička chvela na stovke. Už tu bol cieľ. Ďalší kôň zostal za Ďurkom o celé 3 konské dĺžky. Bez teba by som to nikdy nedokázal. Dojato erdžal Ďurko a na pamiatku venoval Tútovi podkovu pre šťastie.